z Minecraftu. Tentokrát som tu s mojím editorom, ktorý tu ma niekde poletuje, neviem kde, a tu je. Pozdrav sa to. Čauko, počkaj, som zapýtal na City, sorry. Čo si... Neviem, Teraz som ho zapol. kamo, tu na ten strom proste. Tu. Takže dneska teda tu na s Mystikom, ktorý neviem prečo má akože meno Jatro, keď rane na YouTube sa volá Mysticate, tak prečo si to bolo Jatro? Lebo som si meno Jatrov vytvoril, keď som... To malo byť Jatrový knedlíček, ale to už bolo zabrané. Tak to, čo je toto meno má ešte, vieš, to Silia Kari. Silia Kari to má určite. Ne. Počúvaj, dneska teda, sme tu stiali zo pár monov, hej, ale my dneska budeme hlavne spolu mať 1v1 v mode Time Classic, čo sú takéto tu zbrania, ako sme si napríklad teraz tu na teraz vyťahol do ruky, neviem čo. Počkaj, ja im ukážem cez Inspect. Zaký inspekt, ja si to idem vytuniť a dáme si potom jedna jednotku, hej? Stisni háčko. Dáme si potom jedna jednotku, poďme si to vytuniť, ale dáme si zopár pravidel, hej? Nemôžeme použiť, vieš čo, to máš vlastne ten extended mag, chápeš, že akože vylepšenie tých zbraní, či nábojov, máme zakázané high explosive. Okej, Netvero, že stisni háčko. To viem o tom, chcel som si, vieš, vytuniť zbraň, ale som namiesto toho stlačil háčko, tak si to si tebe začal pozerať zbraň, keby to bola, ja neviem, jeho priateľka. Ok, ale jedna z tých zbraní musí byť pištoľ. Áno, to ja už mám pripravenú počítať pištoľ, ja už len si to trošku vytuníme, takže ako máme tuning, si to spravíme. Takže nejaký muzzle a ešte scope. Čo? Čo máš scope? Čo to máš? No na pištoľ muzzle. Nemajú veľmi veľa, počúvam. Na pištoľ muzzle a scope tento. Na pištoľku sa ja dám muzzle, hej, lebo ako muzzle... Ale taký, neviem, mne sa páči, ako máte silenced, akože tie zvuky, chápeš, že keď to tak nehučí, že to také, že to je také tichšie, no proste sa mi to páči. Nebolo, že to strelíš a počuť to až z Londýna do New Yorku. To je extended mag, grip, muzzle a scope. Ok, extended mag asi toto. Je ten silencer vôbec aj na nejakú shotgunu? To asi niečo. Grip je najlepší, teraz neviem ktorý, tak zoberiem treba tento. Ešte muzzle na túto zbraň, čože asi bude... lepší tento a scope... Naozaj nie je žiaden muzzle na shotgunu, to som prekvapený. A scope... tento? Nie, to naozaj to nie je, kámo, to naozaj nie je toto. Žiaden ten... Abo ammo capacity, to sa tým dostane, ammo capacity bol. Neviem sa vyjadriť, ja neviem čo som... Slovenska málo som nie tak mám iné vole kurácie, kedy kurácie na teraz nie, tak takto sa to volá, že nie je veľa mamka, ale vole sa ako sa mi motor jazyk sa učil. By sme mal počuť nejaký testing, kámo, povedať. Mohol testať tie veci. Ten mod Ad Astra, čo si sem pridal, akože to není medzi týmito vecami, vieš, keď si prehľadám veci, tak to na to není. To mám hlavne váhou cukej. Na Ad Astra Tier 4 Rocket, to môžeme ísť na Mars. Jo, aha, chápem. Počkaj, ja by som ti chcel ukázať tento jet suit, ale som zabudol, jak sa s ním tak trošku lieta. Je tu sír. Tak to si práve, kámo, naozaj. Je tu sír. Je tu sír a pozri, aké sú tu dvere. No jaké? Kde si našiel toto?
Bezpečne neviem zbaviť. Kde si náš? Však Adastra hneď vedľa Mahou Cukaj. A tu na to... Kámo, ty 4 raket by nám trebalo počúvať. Ty 4 raket. Potom môžeme skúsiť, hej. Ale potom aj to bude na budúce video počúvať bude, hej. V tomto videu budeme 1v1, hej, čiže... Kámo, nerob s tým malou súďou, kámo, chceš, že by ti zastačil za prvý svet. Áno. Bakurecu. Radšej poďme, hej, radšej kaš na to, poďme radšej tu na si dať 1v1, hej, poďme nájsť nejaký lepší terén, ja pokúsim nájsť nejaký lepší terén a ťa portnem. Mám hotové všetky. Ja som trošku plastovať tieto cycle, lebo mňa to štve, ja to štve, z toho čili mám to ten furt toto, že bleeding. To som prvýkrát som mal mod bat čerstvence, že teraz nevieme mod bat čerstvence, prečo mám bleeding? Bleeding je s Mahou A ty Cukaj. kde si v riti? Ja neviem, kde si. Bleeding je s Mahou Cukaj. Čo? To robí Mahou Cukaj? Bleeding je s Mahou Cukaj. Jo? My sa na počítači robil batčery, ale keď vidím, že to na batčery nemáme a tak mi to robí, tak máš na počítači nie je to stále teraz a ty si furt daj schválne, ja neviem, kde si. Ale ja, kde máš checkpoint? WTF? Čo, kde máš checkpoint? Reálne som si tam nastavoval checkpoint. Ty si z niečo posteľ, vieš? Tam lejtvala tá pokoľ, ty si niečo posteľ. Čo tam máš? Čo tam máš, halo? Hej, čo tam máš? Jak máš ďaleko ten spam, lebo to na čo máš takto ďaleko ten spam? Áno, tam hore na hore, že už by sa mohol snipať, vieš? Ty bečár. Ja idem za tebou hneď. Ja na B, počkaj. Ale som ťa trafil. Keď si tam hore, tak jasne máš vole výhodu, keď si tam hore. No 9 svetí, vieš? Kámo, som si povedal, som ti hral, že Ender Pearl než to je opäť. Bo sa poradeš preč a už ťa nenájdeš nikdy. Kde si si nebojím sa. Ty si strašne šílený, ty si strašne. To je strašne. Ja neviem, kde si je. Som tu hore na tvojej hore, ale nič to je nepočúvaj. Kde si zmizol? Kde si? I have no idea. Kde si ty sa potom prežne z Ender Pearlu, si sa stratil. Ten svet má by som nejakú arenu, vole, a nie tu, vole, v klasickej svete, tam by som nejakú budovu postaviť, takže nejaké z CSG, chápeš? Poď sem. Reálne sleduj partikle a uvidíš, že kde som teraz. Jaké ty máš invisible snaď? Nie partikle zo zbrane. A neviem, jaké partikle sú také nestrašné, ja neviem, jaké partikle sú. Dačo som videl práve teraz, tam si, ja vidím ťa. I see you. Au. Nemám naboje, počkaj. Nemal som ti rád, že prebíjam, si hluchý? Čo sa, kamo, ty na takto, kamo, ty vieš na diaľku vole mieriť, ale na blízko nie, hej, ty si rozumiem. No hej. Na blízko vieš a na diaľku nevieš, tak to som... Čo command block output? Jaký command block tam teraz, čo tam robíš? Ty cheater jeden, poď sem. Len night vision. Output. Čo ty tam taký command block output? Čo? Len night vision. Len night vision. Aha, dobre. Vidíš iba night vision. Myslím, že to je snipa a nie toto. Vidíš iba night vision.
Dobre, ok, ja som myslel, že si dáš... Počkaj. Som ti... Však, počkaj, že si musím prebiť. Nie, ty nemôžeš počkať. To proste musíš do mňa napáliť, lebo to by si nebol ty. Ok, ja sa neviem, ja neviem niečo, lebo ja som... Keď si robil toto isté, ale ja som to robil kvôli tomu, že som nepočul, že prebíjaš. Tu máš kamo tvoje meno, vidím, aké máš šišky. Áno, invisibility si dávaj, ty rety. Invisibility si dávaj, kamo. Hej, ty s kreatívom, cheater. Kamo, ja mám 12, ti máš 27. Kamo, jaký cheater ja som ti, vole, ty máš vole tam Ender Pearly, vole, invisible, si dávaš, vole. Ty si mal reálne kreatív, ťa nebolo možné hitnúť. Kamo, ani ťa nebolo možné hitnúť teraz. Som ťa hitoval, asi nezomieral. A kde si teraz? Poď na ferovku, počúvaj. Jak už dlho je video, počúvaj. 25 minút. Čo? A že poď sem, ja nechcem v tomto, že mať video striať 1 hodinu, akože. Čiže ja striať videa 1 hodinu, ale nechcem, že to video malo dlho 1 hodinu. Bo to bude, ty vole, nie 2 GB, ale to bude, vole, 20 GB. Keď to bude 2 GB, to ty vole budú. 2 terabajty. 2 terabajty. Je to, no že ty mi nepoznáš databajt? Nevieš, čo je databajt? Neviem, čo je databajt, pozriem 2 terabajt. Databajt je najväčšie ložisko. Je tak normálne. Byte, kilobajt, megabajt, gigabajt, terabajt, zetabajt, petabajt, exabajt, jotabajt. Jotabajt je najväčší. Ty tu invisible man. Čo to vandering? Ja nemám invisibility, ja nemám invisibility. Kamo, ty si mal Ender Pearl v ruke, teba nebolo možné nevidieť, počúvaj. To je open slot. Ale, vole, ako, ty nepoužívajte komandy, lebo ti to dá lomeno effect clear a si vriči. Ale ja to som zastavil, čiže... Pau. Kámo, ja som myslel, že mám toto druhú automatiku. Vážne si na mňa vystrelil shotgunou. Si berem automatikuš, poď sem. Si berem na teba automatikuš, tak poď sem na teba automatikuš, počúvaj. Automatikuš si berem. No, automatikuš ťa položil hneď. Vo vzduchu som ťa zabil. Áno, kreatív si dávaj, či teraz. Čo si jak to? Však čo si jak to? Ja som jak matem. Čo? Matem stále čituje. Mi nahral, že 26 minút, mi nahral od asi ty, hej? Čo robíš? Skáde si bol. Čo si spravil? What the hell? Kde si? Ty tam si! Ty tam si, vole! Ty tam! Ty tak, so mnou chceš vydrbať, hej? Ja som nemal ammo. Ja nevydrbal s tebou. Ty so mnou chceš vydrbať, hej? Ja som nemal ammo. To ti nedovolím. Musím prebiť, počkaj. Dajme sekúnd, musím prebiť. Aj pár sekúnd, nesekúnd, je to také, že pár sekúnd musíš mať. Ja mám len 3,5 srečka. Už mám viac, ale... Komo, Jade sme sa ešte mohli dať. Ja som si ho dal. Ja som si ho nedal. Bomb. Aké bomb? Ti dám také bomb, vole. Ty si zas... Kde v riti si zas bol? Ty to... Ale... No, sme sa zabili navzájom, tak toto... To hovorím umenie, počúvaj. Kámo, ja skoro vôbec nepoužívam tú pištolku. Čo?
Ja skoro vôbec Čo ja zase nepoužívam... mám bleeding kvôli tebe, lebo zase to krácam. Ja skoro vôbec Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me! nepoužívam tú pištolku. Ale ešte musím sa nažrať, bo mám veľmi málo HP. Nie HP, ale hungru mám málo. Ale aj HP mám málo, že si to nemohol beta strieľať konečne. Ty tam ja už vidím, jak letí tieto tá enderperla, vole. Ja vidím, jak letí tá enderperla, vieš, že akože, vieš, jak Jak do dvojček lietadlo. No kill, počkaj, som si omylom otvoril. Ja som omylom otvoril, kamo, Google Bing, omylom som sa otvoril Bing, počkaj. Prečo máš ešte Bing? Ja neviem, ja používam aj tak operu Jax a ne Bing. To sa spadlo Endermite, daj mi sekundu, tak, ok, už je mŕtvy. Monster Hunter! Yes! A Human Hunter, tiež počúvaj. Ja som už dávno Monster Hunter. Čo? Ja som už dávno Monster Hunter. Lebo si zabil mňa, nie? To preto si Monster Hunter. Nie, Monster Hunter som zabil... Ty sa tu potom jak Herobrine, vole. Si ťa nešokal. Som zabil pavúkov v kryte. Ty jak tam kúka, kaká tvoja malá hlavička počúvaj spoza rohu. Téma je cute. Ty čo tam, ja vidím, jak letí, vieš, tá enderperla, vieš, ako. Áno, Luka. Enderperly, či je pomôžu musíš sa viacej snažiť. Áno, lebo ohnivo ľadový Herobrine je cute. Ohnivo ľadový Herobrine cute. Jo, how cute. Ty kde si zmizol? Ty kde si zmizol? What the hell, bro? Jak to, že si nedostal damage? Lebo som mal, vieš, ako si, jak je v Robloxi, vieš, to je takže ochrana, vieš, pri spawnutí, chápeš, keď sa spawneš, to máš ochranu, vieš, ako. Keď sa spawneš aj v Robloxi, to máš proste takú ochranu, to je toto. Podľa mňa. To je neviditeľné, to je nejako modný kruh, to je to proste invis. To je to proste invis, ako. Prečo že som namiesto tej shotguny mohol si zobrať nejakú snajperku, to sa mne viacej oplatilo. Nemám nabeje, počkaj, musím prebiť. Aj som nesiel vystreliť, že ty si... What were you thinking? Au! Heľo! Ty máš jaké reflexy? Ja hrám Beat Saber, kamo, ja mám vieš aké reflexy pri Beat Saberi. Prešiel som druhú najťažšiu pesničkovku Beat Saberi, hej. Final Boss Chan. Kamo, tá šodrna je ti reálne na nič. Čo? Tá šodrna je ti na nič. Však, ale kamo, ale dobre, ja som musel oh shit. Som spadol dolu. Kamo. Vole, ty jak si vždycky pripravený na to? Ja, lebo, ja dobré reflexy, ja trénujem, vieš, trénujem svoje reflexy v Beat Saberi. Počkaj, musím si prebiť, nemám už ani žiadne náboje, počkaj. Musím si všetky zbrane prebiť. Toto mi nedáva zmysel, že ty aj keď si otočený na zlú stranu, tak hneď vieš, že som tam. Kelo, ty si tam na kraji, že ty nemám trochu, musím si prizumať trošku. No Kelo, aj s tým Endermitom, Ty akože počuješ tú Enderperlu, že vieš, že som pri tebe. Čo? Ty počuješ tú Enderperlu, že vieš, že som pri tebe. Nie, ja vidím, kam tá Enderperla ide. A teraz napríklad neviem, kam pošla, ty si pošla, kam to kde pošla teraz táto Enderperla, kam ty sa daj bukol do Backrooms, kam, ty si teraz v Backrooms, tam si ide. Ide, zase pustý kam v Backrooms. Kde si? Tam sú, kúkaj, ako tam je creeperov, počkaj. Kámo, ty ideš do tej kývky tam dole. Ja som tam videl isto to Enderperlu, ja neviem.
išiel tam do tej, keď som tam naozaj sa tam pozerám, že kde si? Kde si bol? Ten! Nemám na boje. Presne tam. Nemám na boje, počkaj. Dobre, tak ok. Nemáš naboje, tak do mňa strieľaš, ne? Áno, lebo som si svičil zbraň asi, že? Ja to strojím stočí a ja pliem jak toto, počuj, ja pliem. Strašne, mám obskali celý počítač. Celý notebook. Evo. Headshot, bratu. Ale vole, tá spawn imunita je... Počkaj, musím prebiť. To je cheat code. Fotosynthesis. Kamo, čo si robil v tej Tá počítače? spawn imunita je asi cheat code. A kamo, ty si hodil enterperu tam dať do riči. Tak prečo si sa pordu ku mne, si hodil enterperu do riči? Lebo ja hádžem dve naraz. Ja? Jedna aby ťa zmiatla a druhá na to miesto, kde chcem ísť. Ok, dobre. Tá druhá ani nesiladla dopadnú, ja už si bol mŕtvy. Teba, predo mnou ťa nezachránim nič. Musím prebiť, počkaj, mne strašne rýchlo bieňa. Ja som to hneď vyrovnal, nebol 21,8, teraz je 33,32. Ty čo tam máš? Tam vidím tvoju menotku, ja tam si kempíš. Čo máš? Hej! A to čo ťa nezachráni, vieš, ja môžem urobiť toto, hej? Efekt clear jatrov a si vličí. Hello there. Hello there. Neviem ani kde si, lebo... Ja to je prele, ale čo, tak ďaleko to zadržal, že toto, že ja neviem, kde si teraz. Ďaleko, a ty si tam bol dolu, tam už som ťa videl, ale neskoro. Tam si. Ne to bol shotbus jatrov, ale no shit Sherlock. To je asi kde? Ťa zobralo to tam voda, vieš? A tam si! Au! Jau. Nice. Počkaj, nemám naboje. Nestrieľaj, hej. Nemám naboje. Nemám naboje. Ale, som si projdel zbranie. Jo, nemáš naboje, určite. Počkaj, ja som musím... Však snajperka sa reloaduje toto. No, keľu s tebou. Potom dám tvoje finty, bratu. Nevidím aj tvoje meno. Kamaráde, toto kos... Hell? Kde si? Bratu. Tam, počkaj tam. Som tam Prasa, som sa zdech. Prasa. Ty prasa, poď sem. Kde si bol? Keď som vedel, kde si tieto... Ty si celý čas tam? Ty bečár! Ja to, že si nezomrel. Ja som Sans. Ja som asi Sans. Kamo ty... Tak. Ja som asi Teraz to Sans. nezachránim nič. Čo máš? Ty čo si jak... Čo si dal? Nemám naboje, počkaj. Nemám naboje, ti hovorím. Tak si... Cheater jeden. Ty ma cheatuješ.
A to si cheater, vole, jeden. Si úplne cheater. Nie som! Ty si... Ja som proste sám, ja som reálne nič nespravil. Keď to budeš editovať, zistíš, čo som spravil. Ja som ti odstránil efekt, máš to. Si tam dal určite taký command block, zastavím si ho. Není tu žiadny command block. Tak it has no effect. Kelu, počkaj. Počkaj, Kelu. Není tu žiadny command block. A čo to je potom? Command? What? Ty, jak som ťa z pištolkou, kamoču, tam ani v zóne mám iba red dot a som ťa z ňou položil. To som sám sa prekvapujem, sám na seba niekedy. Naozaj. Tak nie. Čo tam levituješ? Haló, čo si ja? Jesus? Ja ťa vidím, že levituješ, bratu. A ty čo to máš zase? Ty čo? Jak? Ale čo robíš, vole? Ja na boje. Prebíjam snipy. Nič nerobím, iba prebíjam snipy. The target has no effects. Tak jak to? How are you still alive? Crazy, dog. Zistíš pri editovaní, kamo, zistíš pri editovaní. Kamo, ideme editovať, kamo, vypíname. Dohodíme sa na budúce. Čo si, jak si to... Zistíš pri editovaní. Command. Zistíš pri editovaní. No Kelmu, nemám na boje už ani. Čo prestaň, ja na boje, nemám, musím si prebiť, nemám ani v jednom. Keď nemáš efekty, jak si ich dáš chybe? Tak, čakaj, ešte ja to vyrieším jedným Počkaj, ja nemôžem. jednoduchým príkazom. Ja nemôžem strieľať z mojej snajperky. To je smalík ešte tam na konci. Nemá chybu. Ale ja reálne... You may not rest now. Bed is too far away. Áno, jeden blok odo mňa. Too far away. Rada. To je logika Minecrafta, počúvaj. How the hell are you still alive? You will know the secret once you will start editing this video. Kamo, ale, vole, Approximately kamo, ja 37 vôbec nahráva Audacity, kamo, že Audacity ty nahrávaš 40 minút. Ja som povedal, že sa toto nám mohli ukončiť, počúvaj. Kamo, to video má 40 minút a 50 sekúnd. Jo. A tam z toho polovicu vystrihnem. A polovica tam, vole, robíš iba somariny a nie to, čo máš. Vole, však ja ti hovorím, že nečituje. A čo potom robíš? Stelka má Ja extra... som Sans. Ja mám neviditeľný armor. Ja vážne neviem. Dal neviditeľný armor? Ja neviem, vole, čo to je. Tam vole clear jatro. Ale ani strieľať som nemohol. Clear jatro a aj tak si vole nesmrteľný. Vráť mi naspäť tie itemy. No nie som nesmrteľný, keď ma biješ rukou. Ale lomený kill neprežiješ, počúvaj. Lebo lomený kill je instant naspäť. Áno, to je jediné, čo ťa v tento moment zabije. No a teraz sa sami byť môžem. Čo to je za somarinu? Čo to je za smaž, že ti teraz zabiješ ešte? Keď máš 40 minút, ja mám dosť. Idem to ešte, musím to ešte dneska, zostrelať som to chcel dneska ešte zostrelať, čiže... Ja som povedal, že to mohol dneska ukončiť. Chcel do mňa plnou silou shotgunov. Čo? Chcel do mňa plnou shotgunov.
Joďo zbraň, ups. Čo robíš? Ja som to... Vrať to! Ja nemám Vrať amo. to sem! Ja nemám aj tak amo. Zajmo seba namiesto teba, počúvaj. Ja nemám Nemáš amo. amo, tak mi hoď ju. Ja to všetci, kde sme čili. Ja idem do kejvky. Ja idem za creeperom. Ja ho idem Dobre, obiť. ja by som skázal, kto som to ukončil, počúvaj, ukonči to video, počúvaj. A nechcem Ja som dneska ešte ukončil. ukázať toto. Ja dneska dosiahol. Dobre, takže toto bolo šialené video. Jo, až moc šialené by som povedal. Uvidíme sa na budúce. Dúfam, že toto. A pokiaľ niekto z vás pozerá tú Portal sériu, tak to Portal sériu asi budeme musieť predčasne ukončiť, lebo to by bolo skoro každý jeden level preskipovaný, lebo je to skoro nemožný mod. A pre tých z vás, ktorí by sa pýtali, že prečo som tak dlho nevydal video, počítač som mal v oprave, takže Fakt, to máte- budeme musieť ukončiť do časie Portal 2, to sa najlepšie strieľal, tam toľko mimo som ti furt dával, lebo to sa vlastne najlepšie strieľal. asi to budeme musieť predčasne ukončiť, lebo čo si pamätám, tak skoro každý jeden level potrebuje lasery a hlavne to finále. Finále 2 potrebuje No, akože lasery. naozaj to, akože Jak? som najlepšie strieľal, lebo tam proste kopec mimo, to proste bolo vtipné, proste, ja som proste Lebo až Petty, to sa finále 2 stiažujú, že tam je príliš veľa mimov, ja sa to snažím zostrieľať tak, že Lebo to bolo finále čo 2 najvtipnejšie, že by ste sa nenudili počas tých 25 minút videa, chápete, Netveo. čiže preto to robím, ja to Netveo, nerobím ale akože preto, že by som vás akože, chápeš, akože zle vám chcel, ale proste by som chcel akože, že by ste sa zabavili počas tých 25 minút, že by to bolo proste čo najviac vtipné. ale že bude to musieť byť predčasne ukončené kvôli tomu, že aj finále 2, aj skoro každý druhý level má v sebe lasery, ktoré sú skoro nemožné s tým modom, takže to by bolo extrémne veľa preskipované a to by ste asi nechceli iba preskipované video, kde by vlastne sa ten mod ani nevyužíval, takže nájdeme nejaký iný mod, lebo tá séria sa nevolá Liquid Lasers, ale modovaný portál. A vo finále 2, pokiaľ z vás niekto nevie, že ktorá časť je finále 2, teraz neviem, či finále 2 alebo 1, ale to je tam, jak sa s laserom sekajú ten neurotoxin. Takže to je finále 2. Čo je neurotoxin? Že neurotoxin, toto, čo na mňa použije GLaDOS v prvej časti, aj čo sa potom posnaží aj v druhej, ale jej to nevidie. Ja neviem, ja nepodám ani portál, jak ty, hej, ale... Ty ho iba keď to budem edituješ. poviem striať, to uvidím, počúvaj. Takže toto je zatiaľ najdlhšie video. Áno, a by sme to aj mohli Trošku ukončiť, bude ale poviem ten postrihané, záver. tak To mám, ale si že vole 46 a 25 sekúnd. mne ukazuje záznam obrazovky 46 a 45 sekúnd. Ja mám, že 46 a 35 sekúnd napíšal do City, čiže neviem. No nič. Takže ja sa s vami lúčim keď to a pozeráte to video, tak určite to nemá 46 minút, ale okolo tých 30 asi, lebo tam vlastne... Viac? Väčšinou tie vystrané veci sú tiež, že tam vlastne nič nerobili, lebo sme si pripravovali zbrania a také, že vlastne tam vlastne sme nič také extra nerobili, tak tie vecičky sú vystrihané, hej, čiže nebude sa... To video nás nebude mať 47 minút. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce. Dúfame, že čoskoro Čaute. o 4 týždne. Veľmi mi to chýbalo na natáčanie videa, čiže to by klap, jo, zdravím všetkých Mysticapových fanšikov. OK, a týmto ukončujem aj zvukovú stopu, to bude asi čierne.
Čus. Majte sa.